Smer Praha. Jak se říká, v Praze je blaze. Dobré ráno všetkým, sme na ceste do Prahy, ideme navštíviť jedného, do Prahy, jo, teďka sme už v Česku, sme v Brně, jo, tak tady už můžeme mluvit po česky, jo, chvíli, ne, no a ideme za jedným slovenským futbalovým reprezentantom, ale ešte neprezradíme za kým. Krátka pauza, ideme si dať niečo, už sme konečne v Prahe. Ahojte všetci, sme v Prahe, sme v tréningovom centre Sparty Prahy, kde hrá náš slovenský futbalový reprezentant Lukáš Haraslín. Minulý rok získal Lukáš titul so Spartou Prahou a tento rok ho čaká Liga majstrov. Máme dovolené si pozrieť tréning, poďte s nami. Znáte Lukáša Haraslína? A čo na ňom hovoríte? Znáš ho? No povedz nám niečo o ňom. V čem je nejlepší? Čo si myslíš, že čom je taký dobrý? Kličky. Kličky, jo? No. Techniku? Technika, no. Techniku má Lukáš Haraslín má techniku. Jo? Jo. A čo si myslíš, že dostane sa Sparta do Ligy majstrov? No, věřím jim, myslím si, že jo. Hej? Budeme držať palce. Dobre, tak aspoň pozdravte. Ahoj Lukáš. Držíme palce. A nie Lukášovi, ale Sparte, že? No. Myslíte, že to bol dobrý klub, že dobrý ťah, že prišiel sem? Ty výkony měl zopakovat. To je teď ve Zlíně. Aha. Nebyl vidět moc. Aha, teraz, ale vy máte 2 kola za sebou, 2krát ste vyhrali, máte 6 bodov. No ale ta hra by se měla zlepšit. S tou Kodaní to bude těžký. Tak áno, no ale tak to sú výzvy a proste teraz v Európe hrá každý dobrý futbal, akože to bude ťažká. Tá Liga majstrov, tam sú naozaj len top týmy a to s tým, tam si nevyberete, že koho dostanete. Tu vidíme, ako mladí futbalisti už čakajú na hráčov Sparty Praha. Neviete, to je kto? To je futbalista, alebo jak sa volá tento hráč? Lukáš Haraslín. Lukáš, dáš aj mne podpis? Luky. Natočí jedne? Čau. Jak sa máš? Dobrý, co ty? No tak. Točíš něco, jo? No kamaráde, vieš, po kariére musíš nejako niečo. Po té tvojí se musíš jako... No niečo musíš, kámo, musíš niečo robiť, to nemôžeš len sedieť doma, kámo. Já bych chtěl. To ťa prejde, počujem ma. Po pár mesiacích to prejde. No a Pavelka sa ma pýta, či ja musím ešte po kariére niečo robiť. Tak mu hovorím, že no môj zlatý, doma sedieť, to ťa prejde za 2-3 mesiace, ale človek musí niečo robiť. Ale ona to príde, teraz si myslíte, že to je také jednoduché po kariére, len že kávička, kamaráti, toto, tak to není. Som si kopol. Mám to v nohe. Tu ešte potom máme kapitána Krejčího, ktorý je mladý, český, talentovaný hráč a dá sa povedať, že je hviezdou Sparty Prahy. Že keď sa niekedy takto na to pozerám, že aj mi to fakt chýba niekedy ten futbal. Možno by som si s ním aj kopol, ale nevadí, ne. Už je po kariére, stačilo. Áno, stačilo. Ako niekedy, akože mám niekedy také nutké, že by som na to ihrisko vybehol, že nejaké tie rýchle nohy by som dal, no ale však nevadí. Čo, preskočím? Idem na to? Myslíš, že ma chytia? Vieš, ak sa hovorí, bolo v jednej rozprávke bolo, že sa ho pýtali, že prečo si skončil. Tak tam bolo presne napísané, že mladí ti povedia. Tak preto som aj skončil, lebo mladí mi povedali, keď boli na ihrisku rýchlejší a tvrdší a keď ma začali obiehať zľava vpravo, tak som si povedal, že asi je na čase. Závesí kopačky. Na hržebík, jak se říká.
Tak sme natočili niečo z tréningu, teraz máme chvíľu čas. Robia tam väčšinou, teraz robia taktické veci, čo nemá to podľa mňa žiadny tréner rád, aby sa natáčali nejaké taktické veci a potom to môže super nejako využiť. A máme teraz chvíľu čas, tak ideme do fanshopu, ideme si urobiť Lukášov dres, potom nás čakajú ďalšie veci s Lukášom, máme ešte challenge, rozhovor, ale teraz ideme do fanshopu. Máme parkovaní za 5 českých korún na 7 minút. Rýchlo. Za 5 minút nám musíme robiť dres, musíme niečo natočiť. Ideme. Poďme. Koho tu máme? Takého fešačika. Fešačik. Kúkaj na tie vlasy. Fešak. Skoro ako ja. Tu vidíme taký ten klasický, bordový, typický klasický spartiansky dres. Aj mi ide, som tam. My sme od Lukáša Haraslina, môžeme tu niečo natočiť? Nie je to problém? Jo, môžeme. Hej, môžeme niečo? Aj nám vytlačíte dres jeho, keby sme chceli? Nakoniec máme dva dresy, zobrali sme jedno M-ko, jedno XL-ko, ale naozaj spartiansky fanshop je naozaj obrovský, máte tu všetko, aj pre deti, šiltovky, tu ešte máme šálky, mikiny, dresy, šály. No ako keby som mal porovnať, že sme boli v Neapole, kde sme naozaj hľadali nejaký normálny fanshop, kde sme chceli získať dres, tak toto sa naozaj dá s tým porovnať. A tam naozaj je veľmi problém. Tu majú dokonca, pozrite, tu majú dudníky pre deti. Tu majú rôzne hry, nálepky. Máte dokonca golfové loptičky. Wow, tento je mini štadión, wow, tak tento vyzerá super. Čo nám poviete? Poznáte Lukáša Haraslina? No čo na neho poviete? Jaký je to hráč? On hodnotí hráče, nebo... Podarí sa Liga majstrov tento rok? Máme ho rádi všichni tady. Hej? Dobre, Je to náš oblíbenec. Hej. Můj syn má jeho dres. Taký fešačik, že? Áno, přesně tak. To je, taký model, hej, spartiansky. Jo. Dobre, super, ďakujem a držím palce v Sparte. Držte sa, pekný deň, majte sa, dovi. Máme dres Lukáša Haraslina a vy sa o takýto dres môžete zapojiť potom do našej súťaže a môžete vyhrať práve dres od Lukáša Haraslina, slovenského futbalového reprezentanta. A dá sa povedať, že teraz hviezda, jeden z najväčších hviezd klubu Sparty Prahy. Ty si bol koľko v tom Poľsku? 4,5. 4,5. Tam si získal vlastne s ním aj ten Pohár a super pohár, že? To boli také premenované trofeje v sérii. A jak tam bolo v Poľsku? Ako super, vtedy Liga? som bol ja. No, taká prúsiči, tí obranci. Áno, taká Česká liga. No, ja som to povedal, presne, minulé som taký rozhovor. Ja som vám spýtali rozdiel medzi povedzme talianskou a Českou ligou. Ja hovorím tak, v tom Taliansku už sú tí obranci veľa takí, že proste nie sú takí, že povedzme vymletí, jak v tom Česku, že idú a ťa prebrúsia zozadu, ale tam radšej to ustoja a niekedy ťa nové nechajú otočiť, aby si mal priestor a v tej Českej... Čiže nemáš priestor, však ako... Však ja keď som tiež išiel do tej Dukliny, tak mne hovorili, že... ja som mal ešte do tej Dunajskej niečo sa riešilo a hovorím, že kamaráde, že keby som mal porovnať aj počas tej kariéry, že Českú ligu niekam zaradiť, hovorím, že to je fakt, že možno by som dal to do tej kategórie, kde je Rusko, lebo hovorím, že to je behavá súťaž, tvrdá súťaž, že to akože... Ja som povedal, že pre mňa bola akože, dobrá, som nehral zápasy v základe v tom Taliansku, ale niekedy som nastúpil, hral pár v základe. A ja som povedal, pre mňa je Česká liga tvrdšia, ako tá Talianska. Hey, no. Ale už sa to teraz mení zase, vždycky, keď dojde ten zahraničný tréner, tak donesie niečo nové. A tento je dobrý tréner, hej? Ako super, akože ľudský, že vie s tými hráčmi robiť. Aj vzťahy akože máte super, hej? Není to také nejaké, že odrezané, že medzi trénerským štábom a hráčským, že sú nejaké... A dobre, on je taký, že čo povie, platí nie, lebo vieš, sú také typy trénerov, ktorí, vieš, ja som zažil tých trénerov, že počíta s tebou, zrazu, neviem, hráš, aj to je príprava, zrazu príde, neviem, liga, nehráš, hej, že ukáže sa tá tvár. Ako ne, v pohode, není nejaký, že... Ty
ty vole, ty říkáš tak, no ne, to ty už, počkej, ty už budeš jak oný. Jak sa volá ten čo, Kysel? Ty môžeš Ako je to česky, ťažké, ale akože je to ťažké niekedy, lebo to vieš, máš hej. samých Čechov okolo seba. Ako anglicky rozprávame, viac, akože veľa hráčov rozpráva anglicky. Ale tak to nové na teba ide automaticky, lebo on ti povie niečo, že jo, a ty mu povieš, no jo. Tak on ti povie, že jo, on ťa do toho navíš, keby ti povedal, že áno, tak povieš mu, že áno, ale... Však to je jak keď ja chodím na východ, vieš, chodím k babke a prídem, tá zaťahujem, tá coši. Keď som bol aj v tom Poľsku, že 4,5 roka, a v Taliansku som bol 2 roky, ale už som zase, vieš, taliansky dobre rozprávam. Som došiel domov a niekedy som vedel nájsť to slovíčko po slovensky. Tak hovorím, ja neviem, sorry, ale neviem si spomenúť. On mi však to povedz, tak ti to poviem po taliansky, a tak nebudeš rozumieť. Jasné. A ty si tam aj bol ešte s nejakými Slovakmi? Vieš čo, v Parme som bol so Slovakom, Palo Bajza, čo je teraz v Hradci Králové. A inak ne. A jak si to mal, keď si... A v Poľsku som bol s Kuciakom vlastne z Dušanom. Ja, no, s Dušanom. A jaké to bolo pre teba, keď si išiel do toho zahraničia? Lebo ja hovorím, že ja som bol hotový, hej, že ja som prvý týždeň bol, ja hovorím, že aj serem na to, že ja som bol... Hej, to isté, že? Tam som došiel a ja hovorím, tak čo teraz mám robiť? Mám sa tu rozplakať, alebo mám plakať za rodičmi domov, alebo... A to som mal vtedy, hovorím, 16, 17 to bolo. Ty si ešte išiel skore, lebo ja som išiel až 21, 22. No a ja teraz, hovorím, tak dobre. Hovorím, presne jak ty hovoríš, buď alebo. Buď sa rozplačem, pojem domov, alebo sa rozplačem a budem tu hrávať. A tak začiatky sú, vieš, to všade, ťažké to, vieš, ale potom po týždni sa trošku oklepeš a... Ale bolo tam dobre to, že som nebol sám, že tam tiež došli akurát do tej Primavery buď nejakých hráči zo zahraničia, alebo aj tí domáci, ktorí bývali, povedzme, ja som bol v Parme a boli tam hráči zo Sicílie a takto z dola z Talianska. Tak tiež museli byť ubytovaní na tom hoteli s nami zahraničnými. A to bolo hneď dobre, že spolu na tréning, spolu na obed, spolu na večeru. Oni potom síce chodili do školy, takže ja som tam niekedy nudil. Ja som pomáhal kustodom tam skladať veci. Ale tak ja som si zvykol rýchlo na ten štýl. A tam ste nemali, mali ste tam tlmočníka, alebo si sa musel učiť? Vieš čo, oni im povedali, že presne musím chodiť do školy. Ale ja hovorím, ja nebudem robiť takto, že to je veci naraz, že budem chodiť do školy a hrať futbal. Ja som sem došiel hrať futbal, hovorím. Takže ja som sa musel naučiť nejak taliansky sám a musím povedať, že mám šťastie asi na tú reč, na tie jazyky, lebo ja som sa taliansky naučil možno za mesiac a som už po 2 mesiacoch tak dobre rozprával. Ja som tam bol síce sám dlho, akože ten Palo Bajza mi pomáhal, on tam bol vtedy s frajerkou, takže mi pomáhali. Takže sme aj chodili, akože von ma zobrali niekedy. Ale ty si nemal vtedy ešte frajerku ani nikoho? Sám chudák, jak jela v kope sena, tých stratených. Jo. Potom som videl všetkých, že majú frajerku, tak dobre, tak budem mať aj ja. Tak mi zostávalo veľakrát, ja som povedal, neviem, či som bol pribrzdený v tomto, alebo čo. Ne, ty si sústredil na futbal. Keď sa spýtaš tatka, tak on ti tiež povie. No tak ja som zvedavý, že čo tatko nabonzuje na teba. Povedzme na kúpojsku v Lamači, on ti povie a on mi hovorí, pozri sa, henta sa na teba stále pozerá. Tak som šiel za ňou a ona mi hovorí, že on na mňa pozrie von. Že išiel by si dneska von? A hovorím, že no ako mohol by som, že? Že mohol by som ísť von, no není problém. Tak som sa dohodol a som išiel za to. Takže bol taký dohadzovač. A on, že čo je? Neviem, že chcela ísť von. Že kedy? Ja hovorím, že dneska. A on sa mi hovorí, že ale dneska hráme futbal s chalánmi. Ja hovorím, som došiel za ním, hovorím, sorry, dneska nemôžem. Dobrý deň. To aj nepoznal, to som nebol. Dík. No povedz, ako titul. Som videl posledný zápas ináč, však to som sledoval, čo si hrali posledný zápas so Slaviou, ne? Však čo si dali penáltu na konci. No, to bol môj posledný, som sa zranil potom. Áno. Ja som bol jak Griliš, keď ju oslavovali Ligu majstrov. My sme mali ten zápas so Slaviou a ja som sa potom zranil. No a mne povedali, že 2-3 týždne a... A čo si mal, aké zranenie? Lítko som mal, ale ja som mal, povedali mi, že je natiahnuté, ale ono bolo natrhnuté a roztrhnuté na 2 miestach, že na jedno bolo roztrhnuté skoro vraj už a na jedno bolo natrhnuté. Ale takže mi povedali 2-3 týždne a to akorát vychádzalo do konca ligy. A oni mi hovoria, no teraz určite to nestihneš na Slovácko. Nie, Bohemka bola, za týždeň bola Bohemka, potom Slovácko a Plzeň. Áno, posledný. A že Bohemku to je za týždeň, že to nie, a že keď tak Slovácko, že keby sme mali síliť, nedaj Bože, keby že zlé výsledky. A potom keď budeme majstri, tak už vôbec nebudeme síliť, že už Plzeň to už nemusíš. No tak Bohemka sme vyhrali a proste potrebovali sme bod na Slovácku. Alebo že keby Slavia zaváha, že keby nevyhra. No a mne sa v pondelok narodila dcera, takže ja som po Bohemke išiel na Slovensko, narodila sa mi dcera, tak jasne oslavil si trošku, lebo viem, že som musel ísť na Slovácko potom. Tak sme išli na Slovensko.
Narodila sa, v útorok ráno som išiel do Hradišťa, tam sme hrali a tam sme sa stali majstrami. Čiže ja som v pondelok dcéra a útorok majstri. No, cesta domov z Hradišťa je tak 4 hodiny, 3 neviem, ako fakt nikdy som to nevyšiel. Čiže 4 hodiny bolo... Takže teraz, keď sme vyšli zo šatne... Ale vlastne nie, vy ste ten posledné kolo vy ste hrali s Plzňou. S Plzňou, vieš, ja som neviem, ale my myslel, sme vlastne vyhrali na Slovensku, takže s Plzňou už to bolo kvázi jedno, ale tak samozrejme vždy chceš vyhrať, no ale vieš, ty si vlastne v útorok bol majster, takže ja som to bol sám, fakt, ja neviem. Som došiel domov, ja neviem, koľko bolo ani ráno. Celý som bol špinavý od šampanského, od všetkých, od piva, od všetkého. Tak som šiel domov, hodil som do pračky tričko majstrovské. Som ho nechal aspoň 20 minút ručne prane. Vyťahol som ho do sušičky na 20 minút, sa mi vysušil naspäť a šli sme zase oslavovať. Poznám tieto oslavy. No a oni do toho, tak máš dceru, ja ešte dvojnásobne. Ja som vedel, že nebudem hrať s Plzňou, vieš. My sme, keď sme postúpili do Ligy majstrov s Petržalkou, takéto sme mali nejaké tieto teplaky. Vieš, ak vyzerali? My sme aj šmíkačky robili na také lodi. To máš to isté, že na tom Slovácku pršalo celý deň, takže bolo blato, takže to všetci sme boli úplne blatoví, mokrí a teraz v tej šatni všetko špinavé, od vody, od šampanského, tam to stekalo všade. Jak by si zhodnotil celý ten rok, aj seba, alebo tak, že vieš, kedy si začali cítiť, hej, že naozaj je tu tá šanca, alebo jak to bolo, aké ciele boli možno pred sezónou, že čo si možno odvedenia, alebo jak sa to nejako... Tak odvedenia vždycky bude to, že my sme hrali tú kvalifikáciu do tej konferenčnej ligy. My sme vlastne hneď vypadli s Vikingom, takže sme boli bez Európy hneď na začiatku. A potom sme vlastne začali ligu, hneď sme prehrali doma prvý zápas, ja som sa zranil asi po 5 minútach, prvé kolo. Som si natrhol bočný väz v kolene, takže tá sezóna začala úplne, povedzme, že špatne. No a potom sme mali, sa mi zdá, že 1 výhru a 5 remíz za sebou. Takže tá liga začala, povedzme, že zle. Takže Slavia, Plzeň, tí hneď odbehli. No a potom to je ešte ťažké doháňať v tej lige a keďže vieš, že máš silný superov Slavia, Plzeň a vieš, sa tam chytí ešte niekto. No a my sme začali remizovať a potom bol nejaký zlom, keď sme začali vyhrávať. Ale čo myslíš, že k čomu to prirovnávaš ten zlom, že čo sa tam udialo, alebo čím to bolo, možno nejaká... Možno nám pomohla tá facka, ktorú sme dostali na Slavii, keď sme prehrali 4-0. Tam sme prehrali fakt, tam sme hrali... Nie, že ten zápas aj náhodou nevidel. No. Že nám nevyšlo nič a povedzme im vyšlo všetko, čiže to, do čoho oni vystrelili na branu, bol gól. A my sme vlastne nevystrelili, takže sme dali gól, ale hovorím, to možno taká facka, ktorá nás prebrala. Ale ja všade tvrdím, že zlom bol v tej príprave. No bola iná tá príprava tým, že boli majstrovstvá sveta v Katare. A tam tá liga skončila vlastne už v novembri. My sme hrali ešte v polovičke novembra pohár, kde sme postúpili. A potom vlastne všetky mužstvá mali voľno. Dá sa povedať, že mali celý december, čo sme sa rozprávali, dozvedeli, že mali voľno celý december. A my sme vlastne boli my sme dostali voľno nejak od 22. novembra, nejak 8 alebo 9 dní. A prvého sme sa stretli tu v Prahe. Čiže my sme boli ešte 3 týždne v Prahe a mali sme takéto prvé sústredenie. A my sme vlastne trénovali pri minus 15 na Strahove, zima, sneh, tak to nebaví poriadne, vieš, ale to proste bola ten zlom. Nie, to nehovorím. Tak si bol v Rusku, tak... minus 20-30 poznám. No ale vieš, my čo sme nie zvyknutí, takže hovorím, tam bol podľa mňa, ja som to však povedal, tam bol taký zlom, že sme fakt trénovali a mali sme výbornú tú prvú časť prípravy, celý ten december. Potom sme dostali zase nejak 10 dní voľno a v januári sme išli do Španielska. No a potom sme začali vyhrávať tie zápasy. Slavia, tak jak my sme nezachytili úvod sezóny, Slavia s Plzňou nezachytili úvod tej jary. A my zatiaľ, čo sme vyhrávali aj doma, aj vonku, tak oni doma vyhrávali, ale vonku strácali. A sme ich dobiehali. A zase sme boli prvý, druhý sa to menilo a posledné kolo v základnej časti my sme vyhrali v Liberci po 2 jedenáctkach, tuším to bolo 89. a 94. alebo kedy. A Slavia zakopla doma s Hradcom Králové, sa mi zdá. A sme ich preskočili a boli sme o 2 body pred nimi. No a to sme mali tú výhodu, že sme ich mali Plzeň a prvých 3 sme mali vlastne, druhého, tretieho, štvrtého sme mali doma, to bola tá výhoda. A vlastne pri rovnakom počte bodov sme stále majstrimi, lebo sme zakončili prvý po základnej časti. Takže, ale hovorím, tá príprava asi v zime bola. Ale dá sa povedať, že my sme mali stratu raz na Plzeň, sa mi zdá, neviem, či nie 15 bodov.
akože Na ste mali začiatku tie remízy. tie remízy mi sa zdá, že 15 nejakých bodov, 15 bodov. A hlavne vieš, tá Slavia, však ona má jaký tým, tá Plzeň. No, akože každý rok. Ale hovorím, sme mali nejak 15 bodov, možno 12 bodov na Slaviu, 15 bodov na Plzeň. Hej. A dá sa povedať, ďakujem, a dá sa povedať, že sme vyhrali 17 bodov na skok nad Plzeň. Že koľko bodov si spravil na Však jasné, akože no. Tak áno, vy sa každý rok bijete, hlavne vy, Plzeň a Ale chvála Slavia. Bože, sme už aj my vyhrali, vieš. Koľko ste nemali titul? 9 rokov. Tak vieš, ona vtedy, keď bola aj tá éra, keď Plzeň, však oni mali aký silný tým, vieš, však oni keď hrali aj tú Ligu majstrov ešte aj predtým, však oni ako tá Plzeň zasa, no akože ja som si zažil tú Českú ligu, však Slavia, keď nám doma dala, keď som 4-0 či 4-1, kamarát, hrali sme a ešte Miňo tam hral. A hrali sme tam, bol tréner z Kuhravy a hrali sme nome, že hurá systém proti Slávii, kamaráde. To sa nedá niekedy. A hovorím, že dobre, však ako, dobre. A 3-0 bolo a on došiel do šatne, však OK. Kľúci je to dobrý. 3-0, no vieš. Keď otvorené dvere, ja som mal jazyk, ešte Škoda bol v útoku. Ja som mal Slavistu zľava a správa, ja už som bol hotový počuvom. Akože tá... Ako Slavia má tiež dobré mužstvo. Ale minulý rok myslím si, že bola fakt vyrovnaná tá liga. Že sa fakt rozhodovalo do posledných kôl, lebo niekedy to aj, vieš, niekde sa to rozhodne. Na Slovensku, vieš, tiež to bolo do posledných kôl, a niekedy to rozhodoval Slovan, že bol 7 kôl dokonca už bol majster. Tak ono, akože vieš, čo sa týka komu ten Slovan, akože kto môže Slovanu konkurovať, čo sa týka budžetu. Teraz keď sme pozerali aj tú súpisku aj Slovanu a všetkých. Hovorím, Slovan, keby hral takto v lige, jak hral v Lige majstrov, takže... Ale áno, akože to máš zase pravdu, že tá liga je aspoň o niečo zaujímavejšia, ale vidíš, ale aj ten budget to sa ukazuje na tom ihrisku. No, taká liga sa ukáže. Vieš. Ahojte, zdravím fanúšikov môjho YouTubeového kanálu. Ja som veľmi rád, že komunita na našom kanále alebo na mojom kanále sa rozrastá, je vás tam čoraz viac a viac. Videá sa vám páčia, aj toto video som rád, že ste si pozreli do konca. Budúci týždeň vychádza ďalšie video, no a keď ma chcete podporiť alebo pozrieť si to video už v predstihu, tak dole v popise je link na Hero. No a ja sa budem snažiť vám prinášať čo najlepšie a najkrajšie videá, ktoré dúfam, že sa vám páčia. Majte sa, čaute.